Vítajte u dnešného videa a dneska budeme služka a budeme sa takto snažiť živiť a máme tu prvého klienta, máme prísť a máme ísť do apartmanu 10 a máme sa pozrieť pod túto rastlinu, máme tu kľúč, dáme zo sem, vchádzame do našeho nového bejváku, máme tu decko s bosovskými okuliarmi, výborné, tak krásne. A toto je by the way Baby in the Yellow hra, z ktorej vyšlo aj predtým nové pokračovanie, ktorom sa dostaneme. Ale nenechajte si ujsť túto sériu s Baby in Yellow a dajte mi odber a like. Ja aj toto decko vám to hovorí. OK, takže máme tu decko. Ja ho sem teda položím. Mám z chladničky zobrať nejakú flašku. OK. Asi toto. Nice. Zoberiem to. Nažer sa. Máme ho ísť pravdepodobne prebaliť. Takže ho hodíme asi sem. A máme zobrať plienku. Jedna jediná plienka. Super. No kde to decko zmizlo? Mám ty za portlo? Si mi utieklo. Padaj, ideš do postele. Pekne, krásne. Takže toto je asi jeho izba. Otvoríme. A máš to tu pekné, ale máme toto decko. A máme si sadnúť a prečítať mu knihu. OK. Skúsim nejak skipnúť. Tu ma nezaujíma nejaká kniha. Tak. Už bude chrápať. Hej, už chrápe. Čauko. Mám zavrieť dvere a ísť dole si oddychnúť na gauč. No tak toto je ľahké. A ešte si môžem oddychnúť na gauči a čumeť sa na toto. Tausty 4000, nejaký rekovaná toaster. Na to sa budem dívať, to ma moc nebaví, ale ok. No, zaspávame a decko reve, takže idem za ním. Decko, počkaj, čo chceš prebaliť, alebo čo chceš? Idem za tebou. No, čo je? Kde je? Put baby to sleep again, take baby to bed. No, decko sa znova teleportlo. Now, a ideš do postele. Tu. Divný pirát, vypadá taký oblečík piráta a bosovské okuliare. Tá hnusne. Čo? Put correct plushie the cut. Nažer sa. Tak, čau. A konečne si môžeme chillnúť na sofu. Nice. Tuto je nejaký toy box. Aha, to môžeme nejaké všelijaké veci. Počkaj, čo je pistolka? Je pistolka. Tomu zajtra strelím do hlavy. To je dobré, má to nejaké zablesky. Ale ja idem spinkať. Dobre. Ďalšia znova reklama na to z tých 4000. OK. A dúfam, že už nebude revať. Dobrú noc. Takže prvý deň asi oficiálne za nami. Sa mi to načítava. Dobre, noc druhá. OK. Takže get bottle from fridge. Daj mi to mlieko. Kde je? Find the bottle. Kde ho mám nájsť? Si tu. To sa nedá otvoriť. To budem musieť otvárať asi trilión skriniek. OK, takže bude tu. Takom pekne. To otvorím. Tu si, predtým tu nebolo to decko. Nažer sa. Zase sa pokadil. To ho ideme hodiť na tento stolík.
Zoberieme túto plienku. Plienka ožila. No poď sem. Plienka, dávaj. Ja som slepý, nie? Kamu choď. Kamu padaj sem, budeš na prdeli no, budeš na detskej prdeli za chvíľku. Dávaj. Kamu. Tu sa dá otvoriť. Asi, hej, tak počkaj. Nám otvoril novú miestnosť. A to je debil. No, ja by som úplne takto nespravil. Ale toto je Emergency Break Glass. To je nejaký temný sumel. A jeho rodičia musel byť úplne postihnutí, že si kreslili takto príšery. Kamila, 5 keď čísla. Posťou, tak normálna izba, okrem teda tohto stolu a typky. Dvere zabudované, ok. Ja idem za tým deckom. Kamu, ja mu tú plienku fakt navalím už. Ak sa znova portne preč, fakt sa pijem, ty vole. Then take baby to bed. Ty vole, ty, come on, sem. Ideš hore. A rozprávku ti neprečítam. Nezaujem. Čau. Ja mu to musím prečítať. Ale ja som pozriem, čo je tu. Pračka. Počkaj, ja musím niečo vyskúšať. Viete, ako som vedel s tou pištolkou strieľať? Takto pozriem sa toyboxu. Dart gun. Daj mi to. OK, ja idem sem. Nie, počkať. Idem robiť experimenty s deckom. Takto. Teraz by som mu to mohol naplniť na držku. Kamo, on sa tomu smeje, ja mu tam palím držky. Kamo, škoda, ja som musel do tej práčky, ti to schválne pôjde. Počkaj, teraz je o zajacovej, tak on bude určite chcieť zase zajaca. OK, tak v nocku prečítam zase speedrun knížku. Tak, že to je nejaká tetka, ktorá... Čo chceš? To je typka, ktorá bola hentam na tých obrazoch v tej izbe. Nie, to je jeho sestra. Komu tak ďakujem, on mi vykopne knihu a potom mi povie, hej, čítaj znovu. Som tu už nič nepočítal. OK, hop, hop, zajac, uteká pred ňou. Ona ho išla chytiť a asi ho chytila, neviem, alebo zajac utekol. Dobrý noc, už chrape. Tak, a ja si znova chillnúť na gaučiku. A no, dá sa to prepnúť? A dá, ale je to iba jeden kanál. Čo? Booze and Doodle, komu dúfam, že to nebude zase nejaká príšera. Ináč toasty 4000. To je tak, keď vidíte reklamu a furt vám vyskakuje, tak si proste už musíte kúpiť ten toaster. A máme tu ten dining table, takže sem. A máme si aj rozmoriť na gauč. Nice, tak akože to čo sa zase... Ty kameraman, ty pozri, kedy to je, brišky by sa príbíky, ktorý to sa trapný. Z roku 2002, či 2022, kamo to nie už je strašne starý, alebo 2020. OK, takže úspešne sme dokončili deň 2 a trofujeme určite na deň 3, čiž takže vždycky to divne. Z mi nejak príšerov, aj to pozadie, toto úplne to divne vypadá, všetko ten, akože malo by to byť hororovka, ale zatiaľ to nevypadá úplne hororovo, iba to, že sa fuj teleportuje a úplné blbosti a Watch TV Kamo, decko je tvoje bože, to po mne vysiela blesky, všetko sa tu... Čo je? Find something to eat, perhaps cheese toasty? Chceš cheese toasty? Aha, to je ten nový toaster. Nice, počkaj, clean, aha.
Nic nevač. Tak vyskúšame to. A fakt. Že máme mu urobiť toastáka. Do čoho sa dívané obrázky. On že propose cheese toasty. Chce cheese toasty. Tak počkaj. Takto. Ja to tu naspamujem sírmi. Tak, a teraz mu to tam budeme ukladať. Cheese toasty. Kamo, nech sa páči. Je mu tu trilión bambilión síra, lebo tam píše, že cheese toasty. Proste chce žrať cheese toasty, tak mu to tu navalíme. Tam má asi 13 patkov síra. Tak, poriadny cheeseburger. Troška z viac síru a bez mesa. A počkaj, posledný sírak. To mi ešte vypadlo, tak sa mi nasačkujeme. A ešte taká doplnok, je cibulka. Lebo cibulka by ho vyštipila huba, nebo príšerov. Tak, máme finishne týmto. Takže kamo, nevypadá to zle. Uvar sa. No, chcel som povedať, že mi to tu nevybuchne, ale... Myslím si, že to akože neprežíme to. Ale všetko sa asi zmenilo. Feed me. Napísané feed me, tak akože to je nejaký divný kríž. Chladnička. Doma je to chladnička. Kamo, detsko ma zatvorilo. Ja som opatrovateľka a detsko, ktoré ma opatrovalo, tak ma zatvorí do chladničky, hej, Aha, tam je to mlieko. On proste vytiska z chladničky. Ja nechápam. Je to vytiska. What the hell? Čo je? No, bude to tu. The baby, you monster, že nechaj nájsť proste detsko, monster. Yes, konečne som sa tu vymotal troška. Tam idem. Tak ani tu nejdem, všetko slepá ulička. Kamo, kde je východ? No niekde je juh a sever teraz. Kamo, že by? Ako my vidíme z dverí. Možno proti nám apartman 10 a tu je 9, hej? Nevidel som, že tí ľudia, ktorí bývajú v 9, bývajú v chladničke. On má nejaké divné oči, keď sa pozriete takto z boku, tak vidíte, on má úplne divné oči. Ja neviem, čo povedať. Úplne sa kritické. Počkaj, nedá sa tu vypnúť okuliare, outfit. Počkaj, dáme mu ten klasický. Ale achievementíky, security, úspechy. Počkaj, ja sa to teraz trocha hrabem, ale ultra low definition, tak to nie. Aha, toybox, ok. My to môžeme dať cheater, ale tomu to nechcem. A achievementiaky, úspechy. Ja sa tam pozriem také všetky. Gotta go fast, drive the big zoomy car. Items over complete the Chrome story. Celestial. OK, to bude pozrieť niekedy inokedy. A máme 14 až 47. OK, malo byť teraz to... Komo, chill, to už bude hrozne to decko. Komo, strašne napíkame dušku. Keď nie, komo. To decko.
a ja si hovorím, bude to kľudná hra, proste kam budem sa starať o detičky. No nie, vole, akože mi monstru s veľkou ručkou a takým sovskými okličkami. No choď teraz. Ej vole, vezmem do prtle. Počkaj, skúsime mu dať tento sumo, iba pre prípadnúci. Akože keď chápem, prečo ma to veľa, aby som sa postaral o decko, svoju polečku a to je satanistické decko, hej. No, prečo je ale na tom, prečo je na tom sumnej ten istý znak, ako jeho satanistický znak, menovať? A akože teraz sa rádi akože na mňa, že mi to ideš čítať. Proste mi trošku okolo hlavu, je to fakt proste smiešné. Put baby kot, to je kot. Tak toto nie. Rabiťák určite tiež nie, ale tak pojeme chudáci, si tak mi nepozerajú. Okej. Hej, alebo je to o tej koze, alebo ja neviem, ako sa to volá. It was cold. Jeden z nich, to toho detská sestra, alebo také nie. Ty, Just one no more tak to thing. musí byť to detská sestra. Ďakujem, že som postavil. Som zvedavý. Dobrú noc. Ďakujem. Akože pohode. Trapí ma, že proste som práve úplne asi skatal. Neviem, čo sa mi stalo. Pravdepodobne som proste iba tak láhučko troška a sa mi niečo stalo. GG. Tak sa to načítava. A budem musieť chvíľku ešte počkať. Akt 2. Second Soul. OK, a toto si už necháme na budúce, lebo to je už ďalšie z toho, ďalšie proste. Takže určite si nenechajte už ďalšie série, takže mi dajte like, odber a čaute.